Že normálne sa, že chlasce v parlamente. Normálne sa slope v parlamente. Je pravda, že sa pije v parlamente? Ja si myslím, že nie viac a nie menej ako na všetkých ostatných pracoviskách na Slovensku. Takže sa pije. Tak nemyslím si, že tam úplne suchý zákon, ale ani nemyslím si, že predtým a potom, neskôr večer, keď skončí parlament, tak si určite idú dať nejaké vínko alebo niečo podobné. Ale v parlamente. Ja, tak tam sa nepredáva alkohol, tak to by ste si museli nosiť ploskačku Napríklad. do hlasovacej miestnosti a naliať si ju do kavičky. Alebo tých poslaneckých kluboch. To by som nenazýval pitím. Myslíš, že sa pije? No tak to si môže niekto určite niečo naliať. Aj vo vašej strane sa pije v poslaneckom klube? A viete čo majú? Niekedy, neviem, či zajtra dokonca nie je Rezňovica, alebo nemá niekto 50-ku, tak sa bude asi zrejme po skončení hlasovania oslavovať. Myslím si, že to je taká absolútne klasická slovenská vzorka. Niekto áno, niekto nie, niekto veľa, niekto málo. Mohlo sa stať, že nejaký poslanec zo strany Smer teraz si vypil v poslaneckom klube, ak teda hovoríte, že to sa niekedy môže stať a potom išiel hlasovať? Nemyslím si, že by to bolo pravidlom. Nehovorím, že sa to nemohlo nikdy stať, to by som asi klamal. A to nie je také, že zlé, keď Určite je to veľmi zlé, ale už buďme k sebe úprimní. Jedna vec je byť opitý, a jedna vec, že ste si dali na obede jeden pohár vína, no, tak to sú asi rozdielne veci, ale môže stalo sa historicky Ja nie som tu v vždy parlamente. Veď aj ja. Jednoduché. Vy ste si niekedy vypili v poslaneckom klube?